Tak, Malachiáš je za mnou. Dvojka. Little Stranger bola jednotka. Little Liar je dvojka. Incest, láska, zúfalstvo, násilie, PTSD, psychické problémy, zakázaná láska, traumy, brutálne ťažké detstvo. Brutál. V dvojke sa dostanete do hlavy Malachiáša. Detailne vám opíše svoju story, svoje detstvo. Hneď na začiatku ma jeho detstvo brutálne vyšukovalo. Revala som, išla som hneď objať svoje deti. Jej príbeh takisto. Čiže jej aj jeho detstvo bolo kruté. Jediné, čo ich držalo vždy pri živote, bola ich vzájomná láska a ich incestný vzťah mi absolútne nevadil. Bolo trošku choré, áno, že si hovoria brat a sestra, aj keď majú práve niečo medzi sebou. To bolo zvrhlé, áno. Ale inak ako fajn. Tento diel bol naozaj dark, bol krutejší, krvavejší, s veľmi detailnými opismi všetkého možného. Aj jednotka bola taká, ale tu mi to teraz prišlo viac. Tvrdšie. K tomu to bolo veľmi dojímavé a samozrejme jednotka sa mi páčila viac, ale dvojka je proste, že vás to vtiahne viac a viete, čo bude aj potom. Tí, čo ste nečítali jednotku, je to o dvoch adoptovaných súrodencoch, ktorí nie sú pokrvne príbuzní vôbec. A vyrastali spolu od 7-8 ročných detí. Z jedného krutého prostredia sa dostali do trošku iného krutého prostredia. Je to o ich láske, zakázanej láske samozrejme, lebo však to nepatrí do spoločnosti takáto vec. Aj keď ono sa to stáva. A hlavne keď nie sú pokrvní príbuzní. Koľkokrát sa stalo, že zistili nejaký pár, ktorí boli aj manželia roky, že sú súrodenci. Že proste sú súrodenci. Stane sa to. Bolo to dobré, ako užila som si tú knihu. Bolo to veľmi spicy. Napriek tomu, že to bolo také kruté, bolo to stále veľmi, veľmi akože papričkové. Nepáčilo sa mi trošku ten epilóg. Epilóg ako na jednej strane dobré, a na druhej strane na čo? Nechcem vám hovoriť presne, hej, ale som rada, že som si prečítala túto dvojku. Táto séria, teda duológia, sa mi páčila oveľa viac ako Hunting Adeline. Zaslúži si byť u mňa v knihovničke. Naozaj. Je to veľmi výnimočná kniha a nič podobné som nečítala. Pri tej prvej časti som si myslela, že Olivia, že bude potvora, že niečo tam úplne nie je v poriadku. V dvojke sa ukázala, že som sa mýlila. Ona prežívala svoje peklo. Takže mám pocit, že nič nebolo v poriadku v tej knihe. Ani v jednej, ani v druhej. Nič tam nebolo v poriadku. Veľmi kruté. Smutné, čo sa im dialo. Obidvom. Toto si budem dlho pamätať. Little Liar 2.